Tak nezdá sa to, ale už niekoľko rokov som vás v úvodzovkách neotravoval, teda už je to ozaj možno aj 2 roky, koľko som tu u vás nebol, takže ma zaujíma v podstate, možno na jednej strane je to aj dobré, že sa o vás nevie a nezaujímam sa o vás, a na druhej strane teda aspoň takto vo všeobecnosti pozrime sa na vašu činnosť a samozrejme hlavne tú činnosť a všetko, čo s tým súvisí po tej vašej transformácii. Tak čo sa udialo tak vo všeobecnosti najprv za ostatné 2 roky, kedy sme sa takto nevideli na obrazovke? Ja len podotknem to, čo ste povedali. Naozaj je pravda, pokiaľ sa o nás nehovorí, tak je to zvyčajne všetko bez problémov a to je asi aj náš cieľ, takže asi toľko o tom. No, čo sa udialo za posledné 2 roky? Ja by som to ešte trošičku podal dozadu. Naozaj sa nezdá, že už Žarnovická energetická existuje od roku 2009. A v podstate tá nová technológia, čo sa týka kotla od roku 2010, kotla na štiepku, a čo sa týka tej ostatnej technológie kosky a rozvody, tak od roku 2011. Samozrejme, v túto chvíľu je to teda dosť dlhé obdobie na to, aby sme mohli nejakým spôsobom čosi k tomu povedať, pretože tie úvodné roky boli také, že sa jednoducho dosť veľa vecí ešte vychytávalo, nič nie je také, aby sme to na prvýkrát vedeli všetko, poviem to tak, že obsluhovať, respektíve bez problémov v tom nejakým spôsobom ísť. No, ja osobne si myslím, že treba povedať, že tá žarnovická prevádzka je naozaj v túto chvíľu stabilná a nedá sa povedať, že by aj existovali nejaké problémy. Pokiaľ sú to problémy, tak sú to bežné prevádzkové veci, ktoré sa jednoducho riešia formou výmenej údržby, ak to tak možno nazvať, pretože väčšinou pokiaľ odíde nejaký komponent, tak máme povytvárané alebo máme vytvorený taký medzisklad v Hriňovej, kde všetko v podstate existuje, hej, takže pokiaľ čosi alebo k čomu si dôjde, že nebude vypadne nejaké čerpadlo na ústredné vykurovanie, alebo je to na teplú vodu, alebo nejaké ďalšie komponenty, lebo tých je tam strašne veľa, tak si vieme takto, takouto formou stačí odísť do Hriňovej. Pomôcť, áno. Čiže v priebehu 2 hodín ten komponent máme tu. Druhá vec je potom, za akú dobu to vieme zase vymeniť. Ale pokiaľ sú to takéto výmenné veci, tak je v priebehu hodinky celá takáto oprava zrealizovaná. Pozrime sa, koľko je to vlastne odtedy, ako ste sa pretransformovali? Koľko je to rokov? No, ak počítame teda od 1.1.2009, tak 1.1.2016 bude 7 rokov, ako existuje Žarnovická energetická. A rok na to, hej? A rok na to sme začali s prevádzkou biomasového kotla a ďalší rok na to sme začali s prevádzkou rozvodov a kosy, pretože to bolo podelené do 2 rokov. V jednom roku by to jednoducho technicky nebolo prevediteľné, tak to bude. Jasné. No vtedy v tom období aj ja som tu teda bol dosť často oproti súčasnému stavu, ale samozrejme bolo to logické, lebo teda ste sa pretransformovávali, vznikala, dá sa povedať, tu v Žarnovici úplne nejaká nová prevádzka, nejaký nový systém a prišla nejaká nová firma a ľudia sa teda oprávnene a teda ja obávali, čo to bude, či tie sľuby, ktoré vtedy tam padali a teda ktoré prezentovali títo predstavitelia, že či budú naplnené. Samozrejme, hlavne zaujímala ľudí cena toho média, alebo teda tých médií, teda aj vykurovania, aj teplej vody a tak ďalej. Vy určite teda to máte a sledujete, ľudia určite teda nejak, pardon, nepostrehli nejaké väčšie zvyšovanie cien, alebo teda vy nám povedzte, došlo vôbec dakedy za to 6-ročné, 7-ročné obdobie k nejakému navyšovaniu, alebo ako to vyzerá z pohľadu cien? Áno. Treba povedať, že ten úvod, hej, pokiaľ teda tie náklady vo forme odpisov do tej ceny tepla boli zakomponované, tak v tú chvíľu k tomu nárastu tej ceny došlo. Ale to bol ten prvý rok po tej rekonštrukcii, respektíve druhý. A ja osobne by som teraz porovnal roky 13 a 14, ktoré sú, dajme tomu, tie posledné, z ktorých máme údaje, kedy jedno dochádza, kedy už tá spoločnosť je, tak ako som povedal, zastabilizovaná a dochádza k nejakému normálnemu chodu z pohľadu aj ceny tepla, poviem. Takže pokiaľ sa týka aj ceny tepla, tak v roku 13 bola nejaká, v roku 14 sme išli s cenou tepla dole. A ja to poviem tak, že tá cena tepla je
strašne problematická z pohľadu vysvetľovania. Skôr sú dôležité náklady, ktoré do tej ceny tepla idú. Tá cena tepla sa skladá z variabilnej zložky a fixnej. O tej variabilnej by som nehovoril, pretože tu neovplyvníme tú fixnú skôr. A môžem povedať, že v podstate ten rok, čo hovorím, rok 2013 a 14 v porovnaní nákladov a z pohľadu fixnej zložky ceny tepla išiel dole o 5000 eur. Predpoklad aj na tento rok je obdobný. Ťažko povedať, ako sa vyvinie ešte, teda dajme tomu tento posledný mesiac. Čo to je za suma tých 5000 eur? Koho je to suma? To je suma, ktorá sa v podstate ľuďom neraz ráta, respektíve o to menej sa ľuďom rozráta. Ale čo, na jeden dom 5000 Nie, eur? Či na vás? Na jednu celú, v podstate cena tepla je jeden balík peňazí na celé sídlisko. Hej. Čiže 5000 eur za celé sídlisko, áno, tak? Áno, áno, pokiaľ hovorím o náklade 410 tisíc eur na celé sídlisko, tak o 5000 to bude v roku, alebo bolo v roku 14 menej, čiže predpokladá sa obdobný vývoj aj v roku 2015. Čiže to nie je až taká veľká suma, kde je to na celé sídlisko a na rozrádzanie na všetkých? Je to síce pravda, ale keď si zoberiete zase položky, ktoré do fixnej zložky ceny tepla idú, tak jednoducho nie sú to ceny alebo veci, ktoré by sme my mohli ovplyvniť. Môže to byť ovplyvnené potom, keď prestaneme splácať úver, respektíve nepôjdu tam odpisy. To je dosť veľká položka, ktorá... To bude kedy? No, je to rozrátané na 15 rokov. Aha, takže v polovici. Dá sa povedať, áno, že je to takto rozrátané, aby to ľudí zase aj viacej nebolo, pretože keby to bolo na nižšie alebo menšie obdobie, v tú chvíľu ten odpis je v tom jednom roku vyšší, takže takto je to naplánované, nachystané. Čiže toto je tá suma, o ktorú sa znížili tie platby, hej? To je reálna suma, o ktorú sa to už znížilo v roku 2014 oproti roku 2013. Hovorím ešte raz, podobný vývoj predpokladáme aj teda za rok 2015. No a ešte pokiaľ som pri tej cene tepla, tak pokiaľ sa týka tých konkrétnych čísel, tak poviem, že cena tepla, ktorá je v tomto roku platná, rozhodnutím URSA, tak bude platiť aj na rok 2016. Ak by som mal byť konkrétny, tak tá variabilná zložka, je to také číslo, ktoré možno ľuďom nič nehovorí, ale treba ho povedať, je 0,0416 eur na kWh a z pohľadu tej fixnej zložky je to 257,8294 eur na kWh. Hej. Čiže táto suma, ktorá bola v roku 2015, pôjde aj v roku 2016. Samozrejme, zase to bude dosť dôležité aj od toho, aká zima bude. Je úplne jasné, že tendencia tých zim je taká, ak nezoberieme asi pred 3 rokmi alebo 4 tú jednu, ktorá bola chladná, že sa vývojovo tie zimy alebo tie obdobia zimné oteplujú. To znamená, že aj menej vyrábame, aj sa menej spotrebúva, len tým pádom je jednotková cena vyššia, pokiaľ toho tepla je menej. Takže bohužiaľ náklady ostávajú, to je čitateľ, menovateľ sa mení k tomu nižšiemu, tým pádom je vyššia jednotková cena. Ale to my neovplyvníme, práve za to sú pre nás dôležitejšie tie náklady do tej ceny tepla, ktoré jasnou rečou hovoria, že ich jednoducho nenavyšujeme alebo snažíme sa ich dávať dole, znižovať. Čiže takáto cena, už ste teda povedali, nepochopil som to možno len na najbližší rok, že zostane takáto teda s tým prebytkom. A čo z takého dlhodobejšieho hľadiska, aspoň teda do konca toho úveru? Naša predstava je v podstate taká, ako to bolo aj garantované pred tými možno 5 alebo 6 rokmi, tú cenu tepla nenavyšovať v istých intenciách, ktoré nám dáva zákon, respektíve vyhláška. A tá cena by sa mala držať na jednej úrovni. Je samozrejme predčasné rozprávať, čo sa udeje každý rok, pretože táto cena sa stanovuje vždy na rok, hej, rozhodnutím URSA a URSA vám ju každý rok schvaľuje. Alebo neschvaľuje. Takže v podstate budeme vidieť, čo sa udeje možno aj z pohľadu politického vývoja, ale nepredpokladám, že by nejaké rapidné zmeny v nejakých výnosoch, respektíve vyhláškach na cenotvorbu by sa mali zmeniť. Mm-hmm. Takže malo by to ostať na takejto konštantných hodnotách. Mm-hmm. No už máte teda nejaké tie skúsenosti za tie roky ostatné, ktoré už v takomto režime a s takouto technológiou fungujete.
A k tomu pridám aj, ktoré fungujú jednotlivé spoločenstva, pretože aj oni sú do toho zainteresované práve cez tie kostky. A vy teda máte teda aj s nimi nejaké skúsenosti. S čím ste sa takým postretávali, či už vašou technológiou, teda myslím o nejakom vychytávaní múch, a je to už vychytané, a potom aj čo sa týka navonok, teda vás a tých spotrebiteľov, tie jednotlivé kostky, že s čím ešte možno stále majú problémy tie spoločenstva? No, ani by som to možno nenazval, že nejaké problémy sú tu, ale možno pár vecí je takých, ktoré treba spomenúť z tohto pohľadu. V podstate tá kostka núti v úvodzovkách toho odberateľa alebo vlastníka alebo spoločenstvo k tomu, aby ten svoj komfort a štandard vedel využiť. My ponúkame v podstate 5 možností z pohľadu vykurovacích kriviek do toho domu, respektíve do toho objektu, a ten, ktorý dom si, alebo objekt si to môže jednoducho vybrať. No, je pravda, že tí ľudia, či už sú aj spoločenstvo, alebo sú to nejaké organizácie, dosť ťažko vedia odhadnúť, koľko alebo ktorú krivku využiť, hej, z pohľadu teploty, lebo tie krivky sú také, že sa v podstate od tej prvej teplota krivky navyšuje z pohľadu teploty kúrenia v radiátoroch, poviem to tak laicky. Hej. Takže tí ľudia sa tiež vyvíjajú a oni jednoducho zbadajú postupne, že buď majú veľmi teplo, alebo majú veľmi zimu. Uvediem príklad taký, že napríklad základná škola má útln, ktorý bol riešený hneď teda na úvod, ktorý sa rieši pravidelne, ale napríklad vznikajú situácie, kedy sú nejaké prázdniny, ktoré sú, ja neviem, jarné, ktoré sa predĺžia o jeden deň alebo o dva dni, respektíve trvajú od piatku do pondelku. Takže my sme ochotní spolupracovať aj na túto tému, to znamená, že zavoláme si a povie sa, na akú hodnotu nejakej tej konštantnej vykurovacej teploty ideme aj v tieto dni a vieme to bez problémov zariadiť. Mm-hmm. Čiže vieme aj zmeniť krivku. Určite sa nám to stalo na objekte Žarnovickej pošty, kde sme dvakrát znižovali teplotu, pretože ťažko povedať, ak je ten objekt zateplený a má toho tepla dosť, tak jednoducho oni si to regulujú sami. Takže takto sme aj tam dvakrát znižovali teplotu o 2 a 2 stupne, čiže o 4 stupne na výstupe do tých radiátorov. Takže toto sú snáď zatiaľ také poznatky, táto škola, no a je pár takých spoločenstiev, čo takto isto konali. Ale je to možno tým vývojom, alebo nie možno, ale určite tým vývojom, že ľudia sa učia, no ak mám raz teplo a nepotrebujem mu, tak budem šetriť, tak si to týmto spôsobom zariadím. Mm-hmm. Čiže ak to zhrniem teda za to obdobie, za toto nové obdobie, tak dá sa povedať, nič, žiadne problémy ste vlastne neriešili ani teda z pohľadu občanov, ani z vášho pohľadu. Áno, dá sa tak povedať. Fungujete bez problémov, he? Dá sa tak povedať, áno, aby sme neurazili šťastenu, ale ono, ten systém bol aj tak teda postavený, že aby sme v prípade nebodaj nejaké poruchy toho štiepkového kotla mali 100% náhradu, takže máme tie plynové kotly. Na druhej strane, pokiaľ tá technológia je nová, ako teda, že aj nová je, tak ten vývoj by sa mal týmto smerom uberať, že by mal byť bezproblémový. No. Ja ešte osobne poviem takú vec, že keď sme začínali kúriť tou štiepkou, tak úvod tie roky prvé dva bol taký, že sme mali okolo 12% z pohľadu, keď zahrnem výrobu tepla, hej, tak 12% bolo z plynu a tých 88 bolo zo štiepky. No dneska sme na hodnote 97% zo štiepky a 3% z plynu. No a vyzerá to tak, že tendencia bude ešte priateľnejšia pre štiepku, pretože ten plyn je naozaj len v tých špičkách, keď jednoducho buď ten kotol je poruchový, čo chvála Bohu zatiaľ nie je, ten štiepkový, alebo teda sú veľké zimy, ktoré nás nútia pripnúť ten plynový kotol. Takže áno, takto. Hej, takto a štiepky je dosť? Tak by sme vyvrátili, že obavy nejaké, že ten médium skončí. Nemáme žiadny problém, zatiaľ si... Ani ste nemali, hej? Ani sme nemali, ani v blízkej chvíli mať nebudeme. Tak, ako som už aj minule povedal, máme jednu spoločnosť, biopaliva Hrinová, ktorá nám štiepku vyrába aj dodáva a v podstate sme sebestační, vieme si ju vyrobiť sami. Samozrejme, pokiaľ je možnosť tej štiepky nakúpiť ju vhodnou cenou, hej, tak ju vieme aj nakúpiť a teda potom aj spotrebovať. Ale 99% je
vlastná výroba. Takže obávať sa nemusíme. Napokon teda určite stále je tu tá možnosť alternatívy plynu. Hej, teda hlavne to asi ľudia zbadali cez letá, teda, že už nemávate tie letné odstávky. Tak asi to ich najviac potešilo samozrejme z tej cesty. Áno, je to tak. V podstate tá garancia bola už na úvod, že sa vyhneme tomu, aby tá odstávka, ktorá bola týždňová, dvojtýždňová pri tých zdrojoch tepla, ale nielen pri tých zdrojoch tepla z pohľadu plynu, ale aj z pohľadu toho rozvodu, ktorý bol štvorúrokový, proste iný, poruchový. Takže z tohto pohľadu sme úplne o stupienok vyššie. Takže za to ľudia z tohto pohľadu nemajú problém s nejakou odstávkou. Ani nevedia vôbec, že je voľaká odstávka. Ale ani nevedia. Nemusia vedieť vôbec. Dobre, na záver, vy ste sa už dotkli témy budúcnosti, ale možno z pohľadu tých financií. Čo ešte čaká týchto ľudí, ktorí sú teda na vás pripojení vo všeobecnosti? Sú nejaké veci a možno nejaké pokrokové technológie, ktoré mienite uviesť do života, alebo niečo iné, teda v najbližšej dobe? Tak to poviem, tých vecí sa vyvíja viac, ale ja si myslím, a teda nielen aj, ale aj moji kolegovia, že v podstate toto, čo je prevedené v Žarnovici, tento spôsob rekonštrukcie, to tak možno nazvať, je v túto chvíľu pre CZT, centrálne zdroje tepla, veľmi výhodný. A pokiaľ teda aj sledujem, respektíve aj vy sledujete nejaké tie možnosti rekonštrukcií miest, obcí, väčšinou je to tento systém. To znamená, že štiepka, je pravda, že kde je lokalita, kde môže byť aj iný druh biomasy, napríklad slama, tak je to aj slama, sa využíva takýto spôsob a ten je v podstate dominantný z toho pohľadu, aby sme teda využili tú biomasu, ktorá je jednoducho v túto chvíľu z pohľadu cenovej relácie. Čiže vy môžete tam, laicky povedané, prihodiť aj slamu? Nie, my nie, ale sú tieto isté kotly, ktoré majú, poviem napríklad Trebišov, lebo je to tiež akože naša prevádzka, naša sestra. Tam sa robí teraz tiež jedna rekonštrukcia, kde je kotol na drevnú, alebo teda na slamu, hej, a na drevnú štiepku. Čiže bude sa využívať aj. Okolie Trebišova je známe nejakou poľnohospodárskou výrobou a jednoducho naši predstavitelia si už urobili nejaké tie zmluvy s tými výrobcami poľnohospodárskych plodín, že jednoducho budú odoberať slamu. Takže takým spôsobom je teda garantovaná nejaká aj tá využiteľnosť toho kotla na slamu, hej, čiže na ďalší druh nejakej tej biomasy. Čiže kde to zhrnieme, najbližšie nič obyčajných ľudí nečaká ani tu z pohľadu ceny, ani z pohľadu niečoho iného, technológií. Cenu zvyšovať by sme nechceli, to je to, čo som povedal, že pokiaľ nebude niečo, nepríde z pohľadu zákona, vyhlášok a z pohľadu technológie je potrebné zrejme tento systém v prvom rade splatiť, ak to tak možno nazvať, z pohľadu toho úveru, ktorý teda ešte chvíľočku potrvá, ale myslím si, že žiadne nové investície, ani nejaké závratné pokusy, ale nejaké zmeny nás nečakajú. Tak, nech sa vám aj naďalej darí a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.